Symbolické poklepanie základného kameňa 27. júna spustilo projekt modernizácie cestnej infraštruktúry v PSK, podporeného z prostriedkov IROP. Rekonštruovať sa bude 5 úsekov ciest druhej triedy. Hodnota projektu bola 20 miliónov eur a po verejnom obstarávaní je výsledná suma diela 16,8 milióna eur. Je dôležité, aby cesty boli kvalitné. Táto alokácia so spolúčasťou okolo 20 miliónov eur, kde bude rekonštruovaných 5 cestných úsekov v kilometráži okolo 40 km, je naozaj dôležitých. Vďaka projektu sa zmodernizuje 8% všetkých ciest druhej triedy, ktorých je v kraji celkovo 522 km. Dôjde k hlavne výmene konštrukčných vrstiev, ich zosilneniu, dôjde k rekonštrukcii mostov, v niektorých prípadoch aj spodných stavieb, v niektorých prípadoch len konštrukcií rýms, hydroizolácií a zmonolitnenia, stúženia nosných konštrukcií mostov. Samozrejme výmena zábradlí, výmena bezpečnostných zachytných zariadení. Pri dobrom počasí a priaznivých technických podmienkach sa predpokladá, že rekonštrukčné práce budú ukončené najneskôr v druhom polroku 2020. Dovtedy musí byť motoristická verejnosť trpezlivá. Plánujeme aj nejaké obchádzky, plánujeme nejaké obmedzenia, žiaľ, dopravy. Ale verím, že za ten čas realizácie, čo je menej ako rok, to občania a verejnosť trpí a výsledkom bude jedno kvalitné dielo. Život tu potrebujeme zabezpečovať či už v rámci cestovného ruchu, v rámci priemyslu, obchodu, v rámci prepravy za prácou alebo školou. A nie na to, ak v regióne, v okrese, v kraji sú kvalitne vybudované cesty. Na modernizácii 5 úsekov sa budú podieľať traja zhotovitelia, spoločnosti Štrabak, Kola Slovakia a Svietelsky Slovakia. Naše výlety po severovýchode Slovenska štartujeme u mňa doma, v tejto nádhere. Takto začal cestovanie s legendami po Prešovskom kraji známy moderátor Gregor Mareš, ktorý je tento rok ambasádorom obľúbeného legendária. Počas výletov natáča krátke videá a motivuje rodiny, cestovateľov a turistov k návšteve regiónu. Do kraja ich láka 20 legendárnych hrdinov, ktorí postupne predstavujú 20 zaujímavých lokalít, od Tatier naozaj až po Poloniny. Cestou k obrovskému vodopádu sa narad dostala aj legenda o Víle Kvetuške, ktorá strážila čarovnú jaskyňu pod Kryváňom s vodou, ktorá menila všetko na zlato. Projekt Legendárium je určite výnimočný v rámci Slovenska, nakoľko prepája veľké množstvo poskytovateľov rôznych služieb, dáva možnosti a typy na výlety pre rodiny s deťmi. Letná súťaž Legendárium trvá od 15. júna do 15. septembra. Komiks Legendária obsahuje vyše 100 námetov na výlety. Do komiksu zbierajú návštevníci súťažné nálepky. Za tie získavajú cestovatelia zľavy na rôzne vstupy a zároveň ich môžu zaslať do záverečného žrebovania o hodnotné pobyty a vecné ceny. Všetky dostupné informácie nájdú na webovej stránke legendarium.info. Som optimista, verím, že všetky komiksy budú rozdané. Turisti môžu vo viac ako 50 zariadeniach získať súťažné nálepky legendárnych hrdinov a takisto zadarmo k vstupnému dostanú aj komiks, v ktorom nájdú dobrodružstva jednotlivých postav. Už sme dostali Kikimoru a Kvetušku dostaneme v Poliankove. Tak ideme do Poliankova. Vodiči prímeskej autobusovej dopravy si od 1. júla opäť prilepšia. K doterajšiemu platu im PSK pridá ešte ďalších 89 eur v hrubom. To je zvýšenie o 8,5% a týka sa 4 dopravcov v kraji: SAD Prešov, Humenné, Poprad a Buskarpaty Stará Ľubovňa. Krajská samospráva vyčlenila na tento účel zo svojho rozpočtu vyše 508 tisíc eur. Mzdy vodičov sa v tomto roku zvýšili už po druhý krát. Prvé zvyšovanie platov bolo pred pol rokom, a to v priemere o 105 eur. Prešovská župa vtedy na to dala viac ako 1,1 milióna eur. Po novom tak bude priemerná hrubá mesačná mzda vodičov v Prešovskom kraji 1156 eur. Menovacie dekréty boli 27. júna odovzdané 23 riaditeľom župných stredných škôl. V nasledujúcom 5-ročnom funkčnom období pokračuje 17 doterajších riaditeľov a 6 sa svojej funkcie ujímajú poprvýkrát. Súčasťou stretnutia s riaditeľmi stredných škôl v zriadovateľskej pôsobnosti kraja bolo odovzdávanie ďakovných listov 11 odchádzajúcim riaditeľom za ich dlhoročné pôsobenie v oblasti školstva.